Budúcnosť je už tu, ráno vstanete, urobíte si v pohode kávu, vyjdete na terasu a skontrolujete, či máte nabitý svoj automobil tak, aby ste mohli len na čisto elektrickú energiu vyraziť do práce. V tichu a bez emisií. Testujeme auto roku 2012 a Opel Amperu. Je to v podstate elektromobil, ktorý si so sebou vozí benzínovú centrálu pre prípad, že mu dojde elektrická energia nahromadená v batériách. Tá centrála má 4 valce, objem 1,4 litra. V podstate je to klasický oplácky Ecotec s výkonom 63 kW. No a v spojení so všetkou touto elektronikou by mala na 100 km spotrebovať iba 1,6 litra benzínu. Dosiahnuť nízku spotrebu s univerzálne nastaveným autom by bolo pomerne ťažké, pretože rozdiely v spôsobe používania a štýle jazdy sú obrovské. Preto Opel dáva vodičovi na výber niekoľko jazdných režimov. Nám sa samozrejme najviac páčil športový režim, ktorý zrýchľuje reakciu elektromotorov na plynový pedál. Približne 20 minút pred jazdou cez horský prechod stačí aktivovať režim kopce. Ten na displeji vynuluje elektrický dojazd a všetku energiu nahromadenú v batériách šetrí len preto, aby pomáhala spaľovaciemu motoru pri výjazde do kopca. Režim Hold vám umožní preniesť si nabité batérie z jedného mesta do druhého. To znamená, pri opustení veľkomesta zapnete Hold a po diaľnici pôjdete len s dobíjaním pomocou spaľovacieho motora. Ak vôjdete do ďalšieho mesta, Hold vypnete a jazdíte na elektriku. Je to v podstate klasický režim Normal, ktorý sa spustí vždy po naštartovaní Ampery. Eco režim urobí z Ampery slimáka, pretože reakcia na plynový pedál je vyslovene ospalá. Preto sme to radšej vždy prepli naspäť do Normálu a užívali si elektrické zrýchlenie. Pri nízkych rýchlostiach akceleruje úplne úžasne. Viete, aké je to v meste nádherné? Až ma celé tie dni baví stále vybíjať batérie. Karoséria Ampery je výsledkom snahy o dosiahnutie čo najnižšieho aerodynamického odporu vzduchu. Prinieslo to aj vedľajší efekt, zaujímavý dizajn, za ktorým sa ľudia obzerajú. Samotná spotreba je u Ampery veľmi široký pojem. Napokon existujú tabuľky výrobcu, ktoré udávajú, že sa môže pohybovať od 1,6 až po 6 litrov na 100 km. Výsledná spotreba závisí vždy od podielu čisto elektrickej jazdy na danej trase. Ak máte do práce iba 20 alebo 30 km a doma zásuvku na 220 V, môžete každý deň dochádzať iba na elektrickú energiu, čiže akoby s elektromobilom. Nočné nabíjanie nám spotrebovalo 11 kWh. Na to sme prešli od 35 do 80 km, priemerne vždy okolo 60. Samozrejme, že výsledný účet za pohyb elektromobilom závisí od miestnych cien energie, ale keď sme to prepočítali, tak 50-kilometrová jazda s amperov na elektriku každý deň vás vyjde tak, ako keby ste mali doma benzínové auto so spotrebou liter na 100 km. Na ceste z Bratislavy do Prahy rýchlo miniete batérie a potom počítajte so spotrebou okolo 6 litrov benzínu na 100 km. Celá Ampera je o tom, ako optimalizovať jednotlivé druhy pohonu a spájať ich do jedného. Ostáva ešte preskúmať, ako použité technológie ovplyvnili stavbu interiéru. Koncepciu štvormiestneho interiéru zásadne ovplyvnili 16 kWh lítiové batérie. Sú umiestnené v stredovom tuneli a potom tu do tvaru písmena T za chrbtom. Majú 288 článkov, pracujú s napätím 360 V a vážia 180 kg. Ľahké nie sú, ale pokiaľ sú v strede auta a dole, tak to neovplyvňuje ťažisko a dá sa to zniesť. Neviem však, kto vymyslel takéto sedenie. Hlavu máte priamo v piatých dverách pod sklom.
Vyšším postavám toto bude prekážať a rozbijú si čelo pri brzdení a mne to fúka na plešinu. Vpredu zase koncepciu ovplyvnili dva displeje. Jeden je väčší ako druhý, druhý je farebnejší ako ten prvý, ale v princípe som si na túto koncepciu zvykol. Čo sa mi páči ešte viac je pozícia šoféra. V ampere sa cítim asi najlepšie zo všetkých Oplov. Ale jedna vec ma tu rozčuluje tak, že by som niekomu ruky za to obsekal. Stredová konzola s týmito dotykovými tlačidlami. Nevždy zareagujú na prvý krát, niekedy urobia dvojklik, cez deň sa v tom ťažko orientuje a v noci úplne zle. Každé auto poháňané elektromotormi a teda aj ampera vyvoláva v šoférovi subjektívne pocity o tom, že perfektne zrýchľuje. Preto sme do auta nainštalovali meraciu techniku a vybrali sme sa na letisko. Prvé, čo nás na experimentálnom vozidle zaujalo, bol podvozok. Karoséria sa síce trochu nakláňa, ale zatáčanie je veľmi presné a podvozok dôsledný v držaní stopy. Výrobca napríklad udáva, že ampéra zrýchľuje z 0 na 100 za 9 sekúnd. Našimi meraniami sme zistili, že je to 9,26. Existuje ešte disciplína, v ktorej ampéra úplne vyniká, a to je pružnosť zo 70 na 100 km za hodinu. Zvládne to za 4,39 sekundy a to sú údaje ešte lepšie, než dosahuje napríklad Opel Insignia Biturbo so silným naftovým motorom. Brzdy boli schopné zastaviť 1,8 tony vážiacu amperu na dráhe 39 metrov aj 12 cm. Brzdy pri opakovanom spomaľovaní nezvedli a podobný efekt sme nezbadali ani pri schádzaní zo strmých kopcov. Svoj podiel má na tom brzdiaca sila generátora. Výhodou takého technického konceptu, aký využíva ampera, je, že tú nabitú elektrickú energiu v lionových akumulátoroch si môžete akoby lepšie prenášať, než je to u bežných plug-in hybridov. To znamená, vydám sa na dlhú cestu, tak si to odložím a použijem ju niekde v meste. Alebo zase prejdem 300 km a použijem ju na lesnej ceste, tam, kde sa nesmú žiadne emisie vypúšťať. A pôjdem takto potichu na elektrický pohon. Lenže táto naša lesná cesta nie je obyčajná. Je to lesná cesta, ktorá má 12 km. My sme si nechali 20 km v batériách, alebo takú energiu, ktorá by mala na to vystačiť. Lenže cieľ tohto testu je výjsť do výšky 1945 metrov nad morom, až na Kráľovú holu. A z tohto bodu je to 1000-metrové prevýšenie. Ja som zvedavý, či nám tie batérie vydržia, lebo to prevýšenie nie je malé. A sám Opel udáva rozsah na jedno nabitie 40 až 80 km. Tak uvidím, či tých pôvodných 22 bude do kopca stačiť na 12. Keď sa mi minie kilometer z dojazdu batérií, prejdem reálne len 400 metrov do tohto kopca. Som si fakt mohol odložiť viacej a neblbnúť po meste. Už tam mám dojazd iba 10 km. A hore mi ostáva niečo viac. Si musím normálne vychutnať, ako je to potichu do hora. To je úžasné, počujem len, ako sa odvalujú kolesá po štrku. Vypol som klímu, ventiláciu, už sa mi rosí okno vpredu. Sa mi aj rosí čelo, lebo dojazd 4 km. No, ono to hore nie je oveľa viac než 4 km. Ale toto sú elektrické a tie na ceste sú metrické. Ostáva mi posledný kilometer batérií. Ako prehrali sme to, to už je v tejto chvíli jasné.
Ale na pomery toho, aké bývajú dnes podvozky, musím Amperu za jednu vec pochváliť.